leto sa začína. To čo bolo? Choď prosím ťa za ňou. Čo sa ti stalo, Mia? Prepáčte, pani učiteľka, musela som ísť na WC, prišlo mi veľmi zlé. Z čoho? Čo si dnes jedla? Nič zvláštne, bagetu z bufetu ako vždy. To nebude z jedla. Ty o tom niečo vieš? Z čoho je teda Mii zle? Mia, cítim cigaretový dým. Ty si fajčila? Mia, sklamala si ma. Máš cigarety? Daj mi ich. Mala som ich jednu, vzala som ju otcovi, pakať som si potiahla a spláchla do vecka. Budem sa musieť porozprávať s rodičmi. Nebudú z toho nadšení. A zapaľovač? Zapálila aj Sandra. Sandra. Keď je nejaký problém, je tam Sandra. Sandra, zapaľovač. Prepáčte, pani učiteľka, ale nedávam ho. Prosím, taká vec nepatrí do školy. Bude u mňa, kým si poň nepríde tvoj otec. Môj otec nepríde, nemôžem vám ho dať, je pre mňa veľmi dôležitý. Samozrejme, zapaľovač je pre fajčiara dôležitý. Nemyslíš si, že máš na takéto veci ešte čas? Na takéto zlozvyky nikdy nie je vhodný čas. Pozvem si do školy tvoju mamu, tá určite príde. Ak trafí, občas vidí svet dvojmu. Sára, myslím, že by si sa mala zamerať na vlastné nedostatky. Žiaci, fajčením škodíte najviac sebe. Nedávno sme boli na prednáške o fajčení. Myslela som si, že ste sa poučili. Wiatrem splašeným, čo platí z miesta k miestu. Chod
Svetníky všetky obletí, no nemá vlastnú cestu. Chce niekam patriť a chce viac než samú seba. Je tak voľná, až to bolí, plachá i odvážna viac než treba. V saniach si ukrýva maličký plamienok. Je pre ňu tajomný zrkadlom spomienok. Plamienok nezhasínaj. Studená krajina, toľko cudzích ľudí, malé slnko v dlani nádeje prebudí. Nech nikdy nezhasne nádeje plameň, nech srdce nestuhne v ľadový kameň. Plamienok nezhasínaj. Rozsvieť sa plamienok, maličké slniečko, prsty pohievaš, chladeje srdiečko. Vo vnútri nasneží si chravý december, každý deň rovnaký a nie je na výber. Plamienok nezhasínaj. Zásady sú na predaj, duše za pár centov. Všetku múdrosť dávno zjedli, my sme za dementov. Titul úctu nezaručí, nemávajte papierom. Kto chce život v úcte prežiť, spája srdce s rozumom. Po práci len... To čo si sem priviedol? To je moja kamarátka, včera som ju našiel na lavičku. Čo je to za žabu? Vyzerá, že nemá ani 13. Keď niečo chceš, tak sa pýtaj rovno mňa. Nie som ani hluchá, ani nemá. A pre tvoju zaujímavosť mám 15. More, kľud. Ty lek sa neryb. A ty radšej povedz svoje meno. Som Sandra. Damian. Ciro. Max. Lexa. Easy. Fajn, tak už sa poznáme. Patrilo by sa pripiť na ten tvoj príchod. Hodila by sa nejaká fľaša. Bez alkoholu by to nešlo? To sa jednoducho patrí. Ja viem, kde získaš fľašu domácej. Nedali by ste si? A nerobíš ramena ako vždy? Šibeti. Kedy som ťa ja odrbal? Ja vždy donesiem. Takú ste v živote nepili. Veď uvidíme, či vôbec budeme. Zajtra bude ohnivá voda. Uvidíte. Cigu nedáme. V tichých kútoch mestských ulic moje srdce hniezdí. Ten je mojím otcom, je dovolí uhýnať. Aj keď život so mnou triasol, naučil ma pevne stáť. Schytať úder, zas ho vrátiť, aj cez tvrdé lekcie. Nedám si vziať, čo je moje, som ten, čo vždy prežije. Max, pripadni. Nemám oheň, dáde som ho zabudol. Sme bez ohňa. Cyril, aby to nebolo tak aj s tou tvojou domácou. Ten je mojím otcom, je dovolí. Bez ohňa nie sme. Aj keď život so mnou triasol, naučil ma Pekný zapalovač. Od teraz nám môžeš pripalovať ty. ho vrátiť, aj cez tvrdé lekcie. Nedám si vziať, čo je moje, som ten, čo vždy prežije. Aspoň na niečo budeš užitočná.
Čau, oco. Sandra, dcerka. Skoro som ťa nespoznal. Vyzeráš inak. Ako sa máš? Nič moc. Ako polosirota. Sandra, nechcel som to tak, ale pochop. Myslím, že chápem. Našiel si mi novú mamu? To si zlatý. Nie, Sandra, nič nechápeš, to je moja kolegyňa Andrea. Andrea, ty si asi Lukášova dcéra. Veľa mi o tebe rozprával. Hej, som otcova dcera. Hádam nebolo ani treba viac rozprávať. Hovoril, že si slušná a milé dievča. Sklamaná? Nie. Prepáčte, ja si musím ešte niečo vybaviť. Ale určite si vy dva máte ešte čo povedať. Tak čo povieš svojej dcére? Sandra, nie je to tak, ako si myslíš. A čo si má myslieť? Vysvetli mi to. Odišiel si, opustil si mamu, keď ťa najviac potrebovala, obe si nás tom nechal a teraz? Teraz sa tu prechádza so svojou kolegyňou. Tvoja mama, ja vieš... Dlho som sa snažil, ale už to nešlo ďalej. Hlavne, že ty si z toho vonku. Viem, že mi to budeš vždy vyčítať. Zmenila si sa. Ako by som to už niekde počula. Život je zmena. Máš pravdu. Ale niekedy je lepšie to prijať, než zotrvávať v tom, čo už len bolí.